Komárňanský klub kapueristov vznikol v roku 2001. Do skupiny Abada Capoeira sa zapísal až v roku 2003, kde cvičili pod vedením profesora Pasoku a v spolupráci s okolitými štátmi, najmä s Českom, Maďarskom a Rakúskom. Komárňanský klub sa snaží šíriť kapuéru a s ňou spájať brazílsku kultúru a osloviť širokú verejnosť bez rozdielu veku a fyzickej zdatnosti. Dneska, čo tu vidíte, je proste seminár kapuéry, ktorý som teraz organizoval ja. Každý mesiac sa organizujú niekde v Európe seminár alebo na okolí. A tu sa stretajú všetci kapueristi profesora Pasoku, kde cvičíme spolu naraz a rozvíjame tú kapuéru verejnosti. Čo máš ty spoločné s tou kapuérou? Dobre cvičíš tu, ale... Tak ja som začal s kapuérou už pred 10 rokmi a som sa dostal k tomu proste tak, jasne ako každý cez filmu Mistr neznámeho boja, ktorý bol venovaný kapuére. A 2 roky som cvičil len tak, neznámo, cez internet, ale v roku 2002 som sa dozvedel, že kapuéra je v Bratislave, takže som ich kontaktoval a odtedy spolupracujem s profesorom Pasokom. Práve to ma napadlo, že keď sa ty k tomu dostal, tak tá kapuéra tu ešte nebola až tak veľmi rozšírená. Ako je to s ňou teraz? Lebo čo počujeme, tá kapuéra sa rozvíja dosť asi. No presne keď som začal, tá kapuéru proste na Slovensku veľmi malo ľudí poznalo. A môžem povedať, som jeden z prvých tých učiteľov, ktorí začali vyučovať tú kapuéru proste na Slovensku. Začal som prvé v Komárne, tam potom postupne Zámky, pribudol Dier a teraz je Galanta. Mohli by sme si teraz povedať, čo to vlastne tá kapuéra je? Možno to niektorí ľudia ešte stále nepoznajú a radi by. Kapuéru, jak veľa ľudí pozná ako tanec, čo tak proste není. V kapuére sú prvky kopov, strhov, od vyšších opaskov aj kontakt. Ale je to brazílske bojové umenie, ktoré má korene v Afrike a sa to dostalo pomaličky k nám do tej našej Európy. Čo sme my zatiaľ na tom tréningu, čo sme tu videli, alebo ako to prebiehalo? Tak to sú skôr techniky, tie začiatočnícke veci, tie základy kapuéry, kde nie je ten kontakt. Teraz ako vidíte, je normálny tréning v dvojiciach alebo zvlášť. A vždy po tréningu je roda, to je proste kruh, kde ten kruh tvoria ľudia a hudobné nástroje tvoria tú batériu a tak sa hrá tá kapuéra v tom kruhu dvojici. Preniesme sa teraz sem priamo do toho vášho klubu. Koľko tam máte momentálne tých žiakov? Či sa jedná o chlapcov, dievčatá? Tak v Nových Zámkoch tu mám momentálne 30 cvičencov, z toho 12 detí, lebo iba teraz som pre neho začal spolupracovať s malými deťmi od 5 rokov. Nové Zámky fungujú 4 roky, čo sa týka kapuéry. Ale je tu veľký potenciál a veľký o to záujem. Je vhodná tá kapuéra skôr pre tých chlapcov alebo pre dievčatá? Alebo... To je úplne jedno, lebo tam v tej kapuére si nájde každý svoje. Či kapuére môže byť dobrý akrobat, môže byť dobrý fighter, môže dobre spievať, dobre skákať. Takže každý si v tom niečo nájde. Či baba, alebo chlapec, alebo deti. Ako to vyzerá súťažne, čo sa týka kapuéry a priamo vás a vašich zverencov? Čo sa týka súťaží, tak sú každoročné majstrovstvá Európy, ktoré boli väčšinou v Bruseli, a teraz sú v Salzburgu a každý druhý rok sú majstrovstvá sveta v Rio de Janeiro. A potom sa ešte konajú súťaže detí v Čechách, na Slovensku. Samozrejme, že sú nejaké úspechy, ktoré sme získali, hlavne od mojich malých deťoch. Bolo to 2. miesto, 4. miesto, boli to veľké majstrovstvá profesora Pasoku deťoch, sa tam zúčastnilo 120 detí, takže 2. a 4. miesto bolo naše. A čo sa týka súťaží dospelých, tak ja som sa zúčastnil veľakrát na majstrovstvách Európy, kde proste tá konkurencia je príliš veľká, predsa oni cvičia viacej, ale naši susedia Češi tam získali 2., 3. miesto, aj zo Slovenska takisto 3., 2. A ja som získal na majstrovstvách profesora Pasoky v Čechách 1. miesto a raz 2. Ešte by sme si mohli povedať o tej úrovni vášho opasku, na aké ste vy, alebo ako to funguje vlastne? Ja som momentálne graduádo, znamená už učiteľ. Od modrého opaska je proste učiteľ. Keby to teraz náhodou uvidí niekto v televízii, komu sa to zapáči a chce sa prihlásiť, je to možné? Samozrejme, čakáme cvičencov, či baby, dievčatá alebo deti. Cvičíme pondelky a soboty. Pondelok od 5. a soboty od 10:00 ráno v Maďarskom gymnáziu v Letomoste 3. Srdečne každého očakávam.
No skôr ako sa na capoeiru rozhodnete prihlásiť, vám predstavíme už niekoľkokrát spomínaného profesora Pasoku, ktorý sa zúčastnil niekoľkodňového seminára, ktorý sa uskutočnil práve v Nových Zámkoch. Keďže Pasoku po slovensky nehovorí, pomohol nám tlmočník. Sou professor Paçoca. Jmenuji se profesor Pasoka, narodil jsem se v Recifu, Brazílii. Capoeiru dělám více než 28 let a zhruba 20 let pracuji s capoeirou v Evropě a zejména posledních vlastně 8 let pracuji na Slovensku a v České republice. Capoeira je vlastně brazilský národní sport, je to vlastně zosobnění vlastně boje za svobodu a toho oslavilo na začátku víceméně to byla taková dětská hra, že začal, protože se mu to líbilo a potom čím dál tím víc se dostával více k informacím, které se vlastně týkají capoeiry, k historii, je to vlastně boj od roku za nezávislost a tohle všechno ho oslovilo natolik, plus vlastně všichni lidi, které potkával, kteří ho tvořili, jeho cestu capoeiristy a to byly jeho začátky a teď už potom ta cesta další je už jiná historie. Definícií o tomto bojovom umení nájdete na internete a v knihách mnoho, no tá Pasokova sa trošku líši, vnímajú totižto srdcom. On řekl vyloženě, co capoeira znamená spíš pro něj, protože to je vlastně vyjádření každého člověka a pro něj vlastně capoeira, jeho životní filozofie, je to vlastně věc, kterou on vlastně žije každý den, cvičí, trénuje, žije tím a to je prostě capoeira pro něj. Neoddeliteľnou súčasťou capoeiry je hudba, ako sme sa už dozvedeli, no predsa si ju ešte pripomenieme. V první řadě ta muzika tu capoeiru obohacuje, v druhé řadě vlastně vychovává, protože všechny ty texty je vlastně způsob předávání informací ostatním lidem, studentům, lidem, kteří prostě jdou okolo, slyší. Vypráví se o historii capoeiry, o historii různých meštres, o vlastně každodenní filozofii a teda. A taky hudba vlastně se používá jako kontrolující prvek pro capoeiru. Vlastně. A música é o espírito da capoeira, a alma, entendeu? Ninguém pode entender uma capoeira sem música, né? Že hudba je vlastně duše capoeiry. Nikdo nemůže porozumět vlastně capoeiře bez muziky. Bez muziky capoeira není. Zo všetkých zúčastnených by asi nevedel nikto odpovedať lepšie ako Pasoku, ako sa toto bojové umenie rozrastá, aké to bolo v minulosti a dnes. Za těch vlastně skoro 30 let ta capoeira se neskutečně rozrostla. Ty začátky byly daleko, dalo by se říct, primitivnější, jednodušší. Za tu dobu vlastně se z capoeiry stal krom vlastně umění také sport. Má to daleko víc aspektů, rozrostlo se to po celém světě. Capoeiru teď dělá daleko víc žen. Každá univerzita větší prostě má vlastně ve svých kurzech zahrnutou capoeiru, taneční studia zahrnutou capoeiru. Capoeira je vidět prostě ve všech možných aspektech vlastně běžného života a rozvinula se po celém světě, že dřív capoeira byla opravdu brazilská, od 70. let vlastně se to rozvinulo po celém světě a bude hodně ještě se rozvíjet, protože capoeira není módní záležitost, není to takový, jako bylo vlastně takový boom s aikidem, když to prostě vylezlo nahoru a pak to padlo. Capoeira je vyloženě ten rozvoj, krok po kroku postupně získává si svoje fanoušky, protože je to opravdu otázka srdce daleko víc než cokoliv jiného. Pro vlastně udělání si tak obrázků vlastně, jak ten rozvoj je veliký, tak toto je vlastně první seminář v Nových Zámkách a přijeli sice lidi ještě pomoct od někud jinut, ale vlastně převážná většina jsou to studenti odsud z Nových Zámků a vlastně zájemci o tu capoeiru a vidíte, kolik je tady mladých lidí, kteří o to mají zájem. Je to opravdu ten rozvoj je díky Bohu veliký. Sandro Felix dos Santos, ako sa Pasoku vlastným menom volá, prezradil aj pár vied na adresu mesta Nové Zámky. Tady vlastně poprvé, jak už bylo řečeno předtím, a z města mnoho neviděl, ale co se mu rozhodně líbí, tak je vlastně to, jak moc lidi sami hledají capoeiru, to, jak to tady vlastně funguje a vidí prostě velký potenciál do budoucna, že budou dělat daleko víc projektů, že v capoeiře se také pořádá spoustu projektů, jak sociálně, takže tohle je město pro budoucnost.
Informácií bolo už pomerne dosť a aj žiaci chceli stráviť s týmto trénerom čo najviac času, preto sme náš rozhovor ukončili práve otázkou, či ho jeho terajší a možno aj budúci žiaci v Nových Zámkoch ešte uvidia. Rozhodně se bude vracet pravidelně a on sám by taky vám rád poděkoval za to, že jste vlastně projevili zájem o možnost prezentovat capoeiru, protože pro něj to není jenom normální sport, je to prostě součástí kultury, součástí osobnosti, to, co on tady vlastně předává dál a rozhodně se teda vrátí a ještě jednou by rád poděkoval vám za to, že jste vlastně umožnili udělat takovou reportáž a capoeiru propagovat trošku. Spomedzi všetkých mladých capoeiristov sme vybrali jedného Novozámčana, ktorý sa vám rád predstaví a niečo o sebe povie. Každý capoeirista, ktorý chodí dlhšie, dostáva takú prezývku a ja mám Cabritu, to znamená v podstate ovečka. Tieto prezývky sú rôzne, podľa toho, aký máte štýl hrania a tak podobne. Mám 17 rokov, pomaly 18, chodím do zámku na obchodnú akadémiu. Capoeiru robím, teraz bude 17. septembra, bude už 4 roky. A mohol by si nám ty povedať, ak tak zálojíš pamäti, ako si sa ty k tej capoeire dostal? To bolo skôr takým tipným spôsobom trošku, pretože ja som chcel ísť na kickbox a išiel som tu do CVČ pyramídy a tam bol kickbox aerobik, či som sa netrafil a náhodou som sa pozrel, čo o tej telocvični, pozerám, že čo to je, vyskúšal som tréning, ešte tu, latino, povedal, nech to vyskúšam a ja, že dobre a zostal som tam dodnes. Povedz nám ešte, čo sa ti na tej capoeire tebe osobne najviac páči? Asi najviac to, že to má akože najväčšieho ducha zo športov, pretože to nie je len také, že drsné bojové a nejde o bitku na ulici a vôbec. Je to skôr o akrobácii, hudbe, taká super ľudia, zábava, šport, taká super. Aj bojové umenie samozrejme. Ako často ty trénuješ? Tu v Zámkoch máme 2 tréningy, ale dá sa chodiť tiež do ostatných miest, kde tréner trénuje, že niekedy 3-4 krát to tak, že aj samostatne. Ako to vyzerá, čo sa týka súťaží? Bol si už na nejaké, alebo chystáš sa na nejakú? Ešte nie, ale chystám sa teraz. Teraz má byť najbližšie, niekedy, na budúci rok. Neviem, dúfam, že uspejem. Ešte by si nám mohol povedať, lebo každý tu máte iné opasky, čo znamená ten tvoj, alebo na akej úrovni si ty? No, skrátka, 3. stupeň v podstate, oranžovo-žltý. A ide to tak, že oranžový po pol stupňa a ak nie je doby, tak sa dá kľudne akože pohode preskočiť. Ja som mal šedo-žltý a makal som celého roka a preskočil som, čiže v podstate o 1 celý stupeň, nie o pol stupňa. Ak by sa teraz niekto rozhodoval, že chce si vybrať nejaké to bojové umenie, odporučil by si práve tú capoeiru? Tak určite nie, pre každého je toto vhodné, ale myslím, že väčšina ľudí nájde v capoeire to svoje. Buď akrobáciu, pohyb alebo skrátka. Teba osobne capoeira naplňa? Určite, veľmi. Ani by som si nevedel predstaviť, akože už bez capoeiry, že tie všetné dni. To v podstate už životný štýl takmer. No a či sa už rozhodnete pre tento šport alebo úplne iný, dôležité je, aby ste ho robili srdcom ako ľudia v tejto telocvični.